Slovenské združenie pre značkové výrobky už po štvrtýkrát zorganizovalo Stakeholders dialog k témam udržateľnosti, ale nie len k nim. Oslovili sme viac ako 90 zástupcov štátnej a verejnej správy, neziskového sektora či zástupcov politických strán, aby sme zistili ich očakávania a vnímanie priemyslu v týchto oblastiach. V popredí záujmu, tak ako minulý rok, ostala téma obalov, zodpovedného nakladania s odpadmi či ochrana biodiverzity a ekologického poľnohospodárstva. Medzi top témy sa však tento rok dostala téma zlepšovania vzťahov so spotrebiteľmi a dodávateľmi. Príležitosti na zlepšenie vidia v presadzovaní lokálnych riešení, zdieľanie dát a analýz, ako aj spoločné projekty zamerané na vzdelávanie a osvetu. Do popredia sa oproti minulému obdobiu dostávajú témy sociálneho charakteru.